Poď so mňa vyskúšať ďalší obľúbený produkt od značky Koch, konkrétne Leatherstar. Je to taká ochrana a výživa pre kožené povrchy, ideálne napríklad na volant, sedačku alebo respektíve čokoľvek kožené, čo máš v aute. Aplikuje sa naozaj jednoducho, stačí ti takto mikrovlakna, na ktorú si dáš kvapku, trošku zapracuješ a následne začínaš s aplikáciou. Počas aplikácie sa musíš uistiť, aby si nevynechal žiaden bod, napríklad tuto na volante musím ísť pekne zozadu, tak aby som tam proste natrel ten produkt všade a aby som teda zaručil čo najlepší výsledok. Vo finále by mala koža vyzerať taká matná, hodvábna a hlavne farba kože by mala byť sítejšia. Na konci ešte celý povrch utrieme do sucha, no a máme hotovo. No ako môžeš vidieť, volant vyzerá takmer ako nový a ja som s výsledkom veľmi spokojný. Ako som hovoril na začiatku, Leatherstar môžeš aplikovať napríklad na sedačky, stredový panel, volant alebo napríklad aj na dvere, ak tam máš nejaký kožený diel. Tento produkt a oveľa viac značky Koch nájdeš na našom e-shope alebo sa zastav osobne u nás na predajni.